Viete, ako Island podporuje školstvo? Keď som presne pred rokom objavoval Island, bol som fascinovaný nielen prírodou, ale aj miestnou školou v Keflavítku. Predstavte si tú podporu školstva. Mesto si zobralo pôžičku, aby vybudovalo takú modernú školu, ako sa vôbec dá. Odlúčené priestory, ktoré odmietajú akýkoľvek stereotyp o tom, ako má vyzerať trieda, kto má kde sedieť a podobne. Žiaci tak dostávajú voľnosť a na každej hodine sa im venujú traja učitelia. Súčasťou školy je telocvičňa, kde trénuje miestny basketbalový klub a pláváreň pre občanov. Škola sa tak stáva miestom prepojenia štúdijného, občianskeho a športového života. Chápete, čo je to za podporu? Aj učitelia, aj žiaci majú dokonalé podmienky na vzdelávanie. A podpora pokračuje aj v téme AI. Centrum pre vzdelávanie na Islande vyvinulo chatbota, ktorý pomáha učiteľom pri plánovaní výučby. Island má vlastný AI akčný plán na modernizáciu školstva a univerzity organizujú prednášky o umelej inteligencii vo výučbe. Jednoducho, na Islande si uvedomujú, že ak chcú podporovať učiteľov, musia podporiť ich vzdelávanie v oblasti umelej inteligencie. A presne k takejto podpore sa hlási EduAI.